Prosím ťa, nevidela si moju druhú tenisku? Však to je strašne jednoduché. Chod do svojej izby. Keď tam budeš severozápadne v tvojej izbe 5 krokov od flaku na koberci, kde si vylial farbu v 5. ročníku a nejde vyčistiť. Zamier potom na juhovýchod, 3 stopy a pod úhlom 45 stupňov to určite nájdeš. Mama, ale toto není. Čau. Kam som strašne rád. Nič tu není. Nič tu není. Urobím si cestoviny. Díky. Mama o tomto nevie. Ječná šokoládka s orieškami. Čokoládu, čo si skryl s orieškami, dneska nie. Som sa podobliekol. Mám ťa rád.